Mama, som veľmi šťastný, že sa ti v novej práci páči. Všetko zlé je na niečo dobré. V škole som veľmi spokojná. Ale dnes sa stalo niečo zvláštne. Čo také, mama? Čítala som si v knižnici školský poriadok. Čítala školský poriadok? Prečo? Musím pomôcť Done Franciske. Chce zabrániť tomu, aby profesor Jaramillo mal verejnú hodinu, či otvorenú, či ako sa to volá. Chápem. Čo ďalej? Sedela som tam a z ničoho nič spadla kopa kníh. Prevrhla mi čaj na školský poriadok. Mama, čo to vravíš? Áno, a vylial sa na text, ktorý som hľadala. Odsek, ktorý som hľadala. Áno, vylial sa. Áno, viem. Ale povedala si to seniore riaditeľke? To, že knihy spadli samé? Nie, ale kdeže? Kto ho vie, ako by to zobrala, vedie veriaca. Povie si, že som poverčivá. Dobre, že si nič nepovedala, mama. Takéto veci sa nevravia. A navyše nič o tom nevieme, tak radšej nič nehovor. Dejú sa naozaj divné veci. Dúfam, že sa to rýchlo skončí. Áno, aj ja. Daj tanier. Spravím to. Nechaj to na mňa. Ďakujem. A čo je nové zo Solange? No, nič moc, mama. Sme pohádaní. Myslí si, že jej otec chodí s vychovávateľkou Valentínou, chápeš? Tomu neverím. To sú len babské reči. Áno, tiež si to myslím, ale práve preto sme sa pohádali. A preto si teraz smutný? Áno, mama, vieš, Solange neznáša Valentínu a Valentína je dobrý človek. Solange zmýšľa veľmi čudne a hoci ju mám rád, budem sa jej načas vyhýbať. Je to jej vec, čo si o tom myslí. Ženská tvár v renesancii nadobudla dnes veľmi zriedkavé črty. Guľaté líca, často červené, vystupujúce lícne kosti. Rolando, môžeš to posunúť ďalej? Áno, je to nádherný obraz. Na tomto portréte... Valentína? To nie je Valentína. To je Valentín? Nie, ticho prosím, sú to odvážne prvky. Áno, presne, sú odvážne. Keď uvážime kruté represie na konci stredoveku voči zmyselným dielam, s dovolením. Nie. Stačí, profesor? Nie, môžete dať ďalší. Áno. Tu je. Tak porovnajme si ďalšiu maľbu fra Angelika, ktorá sa volá Zvestovanie. Vidíme, že zmyselnosť je pretvorená na náboženský symbolizmus. No tak čo? Je zlatý. Dokiaľ. Dobre, tak na chvíľu premietanie prerušíme. Áno. Prosím vás, zoberte si knihy a prečítajte si 4. časť. Je to o priestore Kam ideš? a o perspektíve. Dobre, priestor a perspektíva. Môžem vašu knihu? Áno. Počkaj. Rolando, Počuj, Solange, čo ti je? nalistuj si to. Prepáč. Ale Solange. Profesor, musím odísť. Nech sa páči. Pozriem sa na to. Mama, už nebudem doučovať Ulyssesa. Nejde o to, či chceš. Doučovanie je tvoj trest a ty ho musíš splniť do bodky. Neznesiem ho, je to hlupák, je to somár. Ver mi, je skoro nevzdelateľný, mama. To radšej budem doučovať Kristínu. To by pre teba nebol trest. Tak mi ten trest zmeň. Nepôjdem von 4 mesiace, alebo 4 roky, súhlasím. Nie! Neokašleš ho, keď nám pomohol vyhrať finále basketbalu.
Ak ho nepripravíš na tie testy, budem ho musieť vylúčiť zo školy. Teraz je hrdinom celej školy, tak to nejde vyhodiť ho však. Pochop, Solange, ty sa neobetuješ pre neho, ale pre mňa. Obetovať sa, mama, to je tvoje obľúbené slovo. Obetovanie. Ženy sa rodia, aby sa vydali, rodili a mali deti a samozrejme boli riaditeľkami školy však. Prosím ťa, Solange! Žiadne prosím ťa, ja nie som ako ty. Pochopila si to? Sprav niečo pre seba, mama. Za tie roky sa z teba stala nudná žena. Zasmej sa, alebo maj aspoň jeden mizerný orgazmus. Tak dosť, Solange! Dosť čoho? Uvedomuješ si, že týmto správaním budeš veľmi úspešná, ale frigidná. Na čo ti to bude? Sprav to. A poviem to otcovi. Solange. Sol, mali by sme sa porozprávať. Musím uznať, že v niektorých veciach, ktoré si mi povedala, máš pravdu, ale v iných nie. Viem, že si nechcela byť ku mne až taká krutá, ale ranila si ma. A tiež viem, že ťa niečo nahnevalo a zároveň zmiatlo. A myslím, že ťa upokojí, ak sa o tom spolu porozprávame. Mama, vôbec nechápem, kam ty mieriš. Nie som nahnevaná. Prečo by som mala byť? Prosím ťa, nesnaž sa celú vec ešte zhoršiť. Veľmi dobre vieš, o čom hovorím. Nie, nemám ani tušenie, o čo ti ide. A ak je to také dôležité, vrav otvorene. Trápi ťa otcov vzťah s vychovávateľkou Charamiovou. Odkiaľ o tom vieš? Kto ti to povedal? Je jedno, kto mi to povedal, ale ubezpečujem ťa, že takto nie je. Otec a Charamiova nie sú milenci. Mama, prosím ťa, o všetkom sa dozvieš až posledná. A zaujíma ma, kto ti to povedal. Ulysses však? Ulysses, prekliatý udavač. Solange! Sol! Sol! Áno, Jonatan, ale musím zohnať prácu, aby som Solange zaplatil. Už s ňou nechcem mať viac problémov. Zavolám ti neskôr. Áno, veď už idem. Si táraj. Si obyčajný hlúpy táraj. A ja som ti verila, že dokážeš držať jazyk za zubami. Ale kdeže? Zase som sa v tebe zmýlila, Ulysses. Solange, upokoj sa. Netvár sa ako neviniatko. Veľmi dobre vieš, o čom hovorím. Si rovnaký ako všetci ostatní. Nechápem, ako si ma mohol takto zradiť. Nepovedala som ti o Charamiovej a svojom otcovi preto, aby si to vytáral do celého sveta. Povedal som to iba svojej mame. A ona to zasa vytárala mojej mame. A potom sme sa hrozne pohádali a bolo to veľmi nepríjemné, Ulysses. Sama si na vine, señorita. A vieš prečo? Lebo veríš klebetám. To s tvojim otcom a Charamiovou je absolútny nezmysel. Predstav si, že tvoj názor mi je celkom ukradnutý, Ulysses. Dôverovala som ti a ty si sa zachoval ako sprostý bonzák. Mrzí ma, čo si myslíš o Charamiovej. Nikdy ti neublížila a vždy ťa podržala. To mi je jedno. Nechcela som od teba nič iné, len aby si držal jazyk za zubami. Si zradca, Ulysses. Ak si mi prišla povedať len toto, dobré. Ospravedlňujem sa ti, je to moja vina. Čo ešte chceš? Chcem, aby si mi dal pokoj. A kým budeš na našej škole, neprehovor na mňa už ani slovo. Rozumel si? Ulysses, zase sa na mňa nahneváš, ale povedala som seňore riaditeľke, s čím sa ti zdôverila Solange. Zistil som, práve odtiaľto vyletela ako boh pomsty. Synček, prepáč mi, prosím ťa, nedala som si pozor, ale prisahám, že som ti u nej nechcela urobiť zle. Som ti vďačný, mama. Aspoň som zistil, čo je Solange za človeka. Solange? Sol, dlho sme sa nerozprávali. Nemala som čas. Dobre, chcem ťa o niečo požiadať. Ty mňa? O čo ide? Neviem, či si už počula, ale rodičia chalanov z tvojej triedy požiadali, aby môj brat odučil otvorenú hodinu. Aby sa overilo, či je Sebastián dobrý učiteľ. A čo ja s tým? No, tvoja mama dá o tom hlasovať študentom a chcela som ťa poprosiť, aby si ho podporila a skúsila tiež presvedčiť svojich kamarátov, aby hlasovali v jeho prospech. A prečo si myslíš, že si tvoj braček nezaslúži, aby ho vyrazili zo školy? No, neviem, pretože je to dobrý človek a snaží sa, aby boli jeho hodiny niečím zaujímavé. Musím ti niečo povedať. Nepoznám horšieho profáka, ako je tvoj brat. Nudnejší ako on už môže byť iba baklažán. A vôbec si nevie urobiť poriadok. Bože, to zdá nemyslíš vážne. Žartuješ? Smrteľne vážne. Bola som na jeho hodinách. A určite na tejto škole neučí vďaka svojmu talentu. Viem, že je za tým niečo iné.
Nechápem, o čom to hovoríš. Prestaň sa hrať na neviniatko. Veľmi dobre viem, kto si a čo si za človeka. Čo to do teba vošlo, Solange? Myslela som si, že sme kamarátky. Netuším, kam ty mieriš. Ale prosím ťa, netvár sa ako panna Mária. Veľmi dobre vieš, o čom hovorím. Nie, neviem. A neodídeš, kým mi to nevysvetlíš. Nemusím nikomu nič vysvetľovať. Radšej choď, zabav sa na večeri s mojím otcom a požiadaj ho o láskavosť pre svojho brata. Čo sa to robí? Spýtajte sa tejto seniority. Napokon iste už o tom viete. Super. Decká! Zvolala som vás, aby som vám oznámila, že mama chce, aby sme hlasovaním rozhodli, či profesor Charamio odučí otvorenú hodinu. Nech ho vyhodia na jeho odchod. Áno. Otvorená hodina? Vyvedú nás na dvor a tam nás budú učiť, alebo čo? Nie, Rolandy, to nie. Otvorená hodina sa učí pred rodičmi, profesormi a odborníkmi, ktorí posúdia, či je pedagóg schopný, alebo nie. Len preto sme tu? Teda nie, že by sa mi tu nepáčilo, ale o otvorenej hodine už dávno viem, nie? Jasné, no chcem vás požiadať o láskavosť. Potrebujem, aby sme hlasovali proti Charamiovi. Nech učí otvorenú hodinu, nech sa verejne znemožní a vypadne pre nekompetentnosť. No tak Solange, čo blázniš? Naozaj nás žiadaš, aby sme... Počkej, keby to bol Federico, chápala by som to, ale ty? Odkedy si proti profesorom? Vždy si bola ich miláčik. Moment, tu mi niečo naozaj nehrá. Práve ty, ktorá si vždy bola obhajkyňa stratených prípadov, robíš kampaň proti Charamiovi? Tomu nerozumiem. Solange, ľutujem, ale ani mne sa to nezdá. Nie som obhajkyňa žiadnych stratených prípadov. A aj keby Charamio nie je učiteľ, ktorý by nám niečo dal. Mal by čím skôr vypadnúť. On aj tá jeho podarená sestra. Už mi to začína byť jasné. Chceš, aby odišiel profesor alebo vychovávateľka? Vychovávateľka, nie? Pochopiteľne, že profesor, nie? Vychovávateľka mi je ukradnutá. Tak mi teda vysvetli, odkedy je ti ukradnutá, pretože len prednedávnom si Merci Lore a mne vravila, že Valentína je najlepšia a čo ja viem, čo ešte. Áno, áno, blondínka. Človek sa môže aj mýliť, nie? No je to veľmi čudné, Sol. Podľa mňa nehráš čistú hru. Decká, vám môžem dôverovať, ste moji kamoši však? Jasné. Chcete pravdu? Áno. Naozaj potrebujem, aby Charamiovci vypadli zo školy. Valentína Charamiová je milenkou môjho otca. Čože? To neverím. To predsa nie je pravda. Čo je? Ako sa mi opovažuješ povedať, že klamem? Nehanbíš sa hovoriť o niekom, kto tu nie je a nemôže sa brániť? To je v poriadku, seňorita tu má svojho obhajcu. Jasné. Decka, vidíte to? Vychovávateľka musela poslať tohto bonzáka, aby ju hájil. Predstav si, že ma nikto neposlal. Ale ty obvinuješ iných bez toho, aby si mala dôkazy. Nepočuješ ma, ty chudák? Nedovolím, aby si sa takto rozprával so A Solange. ty sa do toho nestaraj. Ty žobrák, ja ti... Chlapci, no tak, prestaňte. Decka! Nerobte si stále. Decka, no tak, vráťme sa k tomu, čo sme hovorili predtým, ako prišiel tento bonzák. Bonzák! Musíme hlasovať tak, aby Charamiovci odišli z našej školy. Ulises! Sebastian, prišiel som ti povedať, že už všetky decká vedia o otvorenej hodine a o hlasovaní a je pravdepodobné, že prehráš. Ale prečo? Ako je to možné? Totiž Solange spustila proti nemu kampaň a... Čo som ti vravela, Sebastian? Nevieš, prečo to robí? Viem, ale dal som slovo, že to neprezradím. Jeden sľub som už porušil a nechcem to urobiť znovu. Mala by si sa s ňou pozhovárať. Sol? Solange! Hovorím s tebou. Nechytaj ma! Nemám sa s tebou o čom rozprávať. Ja áno. Prečo vedieš kampaň proti môjmu bratovi? Čo sme ti urobili? Prestaň sa tváriť, že nevieš. Baví ťa táto hra na mačku a myš? Ani len netuším, čo sa ti stalo. Dokedy ma ešte chceš klamať, Valentína? Prečo konečne nepriznáš, že si milenkou môjho otca? Čo vlastne chceš? Vydať sa zaňho a stať sa mojou macochou, alebo čo? Ako ti to napadlo? Aby si vedela, vie o tom celá trieda a v tejto chvíli už aj celá škola. Prečo by som mala chodiť s tvojim otcom? Preskočilo ti? Naozaj? Nebola si s ním náhodou na oslave u Carmen? A čo tá dnešná večera? Všade sa s ním pretrča, že vraj spolu nič nemáte. Dobre, ma počúvaj. Vravím ti pravdu a prestaň si vymýšľať. Bola som s ním na oslave u Carmen, lebo ma o to požiadal. Ale bolo to pracovné. Aha.
Tak ty tomu hovoríš pracovné. Ak budeš drzá, zmením aj ja to. Nikomu nedovolím, aby ma Ty urážal. si ma urazila prvá. Urobila si zo mňa hlúpaňu a z mojej mamy tiež. Nastúpila si do tejto školy, pretože ťa sem priviedol. Moja práca tu nemá nič spoločné s tvojím otcom, to si zapamätaj. Bola som s ním na oslave a tým sa to končí. A aby si vedela, nie je môj typ. To sa nečudujem, veď by ti mohol byť otcom. Ale tebe na tom zjavne nezáleží. 1001 krát som ti povedala, že sa mi tvoj otec nepáči. Nepáčia sa mi starší muži, všetko je to len v tvojej hlave. Zachoval sa ku mne veľmi pekne, ale k ničomu medzi nami nedošlo. A buď si istá, že ani nedôjde, lebo ja taká nie som. Tak potom prečo ťa obdarúva šatôčkami? Ako vie, že by daroval šaty na oslavu? To ty si ich roztrhala, však som. Áno, ja. No a? Takže aj tie anonymné listy si písala ty. Áno. A poriadne ťa zaskočili, keď si ich dostala. Keby si bola taká nevinná, ako vravíš, reagovala by si inak. Takže mi neveríš? Dobre, poďme za tvojim otcom. Som zvedavá, čo ti povie. Poďme. Pusti ma! Čo vlastne chceš? Aby ma aj on klamal ako ty, farizejka? Nie, Valentína, zvládnem to. Ak je pravda, že s ním nič nemáš, dokáž mi to a prestaň s ním kamkoľvek chodiť. To ti nemôžem slúbiť, Solange. Už som ti povedala, čo môžeme urobiť. Buď to zoberieš, alebo nie. Jasné, že nie. Nechaj si svoju ponuku. Budeš ma kryť. Dobre, sesternička, ale pohni si, pretože v noci sa v škole veľmi bojím. A prečo? Myslíš si, že tu azda straší? Nie, ale môžu tu byť sérioví vrahovia s nožmi, sekerami, motorovými pílami, sekáčmi na ľad a čo ja viem. Prestaň! Buď ticho. Dobre, dávaj pozor. Áno. Psst, ale nezdržuj sa, dobre? Znamenie vieš? Áno. O, neviem nájsť kľúč. Ale pohni si. Počkaj. Jaj, anielia, cherubíni. Hrozne sa bojím. Nie. Sesternička, Solange, sesternička. A keď ma chcel Federico udrieť, skríkol, lebo ho začali páliť stopy na krku. Hrozne sa zľakol a potom mi povedal, že som mu vraj pobosoroval, alebo kto vie čo. Naozaj? Ale čo sa stalo? Neviem, mama, ale bolo to dosť ohromujúce. Všetci sme ostali ako obarení. Pozri, nech si hovorí, kto chce, čo chce, ale tento ruženec má obrovskú moc. Spomeň si, ako sa ti stratila, potom sa objavil v škole. Áno, na to nikdy nezabudnem. Bolo to pre mňa skoro ako zázrak. Asi by sme sa mali s niekým poradiť. Neviem, s niekým dobrým, kto sa v takých veciach vyzná a vedel by nám povedať, čím je ruženec zvláštny. Možno áno, mama, treba to spraviť. Čo ak sa nám ten ruženec snaží niečo naznačiť? Teda, musíme to nejako zistiť. Áno, synček. Prepáč. Čauko, Mercedes. Ahoj, Ulises. Hľadala som ťa celé popoludne. Kde si bol? Prepáč, nechytila si ma. Vybila sa mi baterka v mobile. Volám, lebo ťa chcem v mene rodičov pozvať k nám na večeru. Prídeš? Na večeru? Ďakujem, Mercedes. Ale nemôžem moju mamu nechať samú. Stále je po tom zranení veľmi slabá. Ale no, už som sa tešila. Ockovi si sa veľmi páčil. Vyslovene ma žiadal, aby som ťa pozvala. Choď s kamarátkou na večeru a neboj sa o mňa, poradím si. Len choď. Tak dobre, prídem, ale daj mi čas, musím sa prezliecť. Výborne. Čakám ťa, Ulises. Čau. Mama, fakt ti nebudem chýbať? Samozrejme, že nie. Len sa zabav, synček. Dobre, bežím sa prezliecť. Tak to ísť nemôžem.